No dobre, ako bolo v Číne toto? Aha, vlastne dobre. Vlastne dobre bolo v Číne. Veľmi také, bolo to také, že tak trochu to vidím inak tú Čínu po tých 2 týždňoch. A my sa tak fokusujeme na všetky tie veci, ktoré sú negatívne, ale tam je kopec veci, ktoré sú ďalšie zaujímavé. Áno. To prináša. Akože toho, takto, že keď vám poviem, že pri každom vstupe do metra všetkých ľudí skontrolujú na tom ráme a všetká batožina ide do takého rentgenového hovadiny, tak to znie trošku desivo. Ale? Je to fantastická správa, že by sme mohli byť všetci kontrolovaní. No a že to bolo také bezpečné, si sa cítil, nie? Vieš čo, Dušan mi opakovane hovoril, že nemusím sa báť niečo si niekde nechať, lebo tam sa nikdy nekradne aktuálne. Hovoril o prípade, lebo tam napríklad, keď si kuriér, lebo tam je strašne veľa... Tak keď ti odseknú potom ruku a zavraždia druhú polovicu rodiny, lebo vedia, že kto to je, tak sa nekradne. No, kto som ja, aby som súdil, nie? No veď asi takto je, vieš. Ja si hovorím, že my akože súdime vo veľkom, ale tému rastie v Európe, vieš. A v Amerike tiež. Dajme tému. Vieš, dajme tému. Akú máme tému dnes? Neviem, ja mám pocit, že už o všetkom viem všetko. Už neviem vôbec nájsť tému. Neviem, čo ste vlastne mali, aké témy. Ja som to nechcel teraz počúvať, lebo som bol... Iba to zdieľaš? To je asi zakázané v Číne. Čo? Ten náš podcast. A dával som to aj na TikTok, to asi bolo povolené. Nie? Ale to je iný, ten čínsky TikTok a tento TikTok, to je niečo iné, no. Nie. Ja som si to tam akože kúkol, jak vyzerá čínsky TikTok a je to iné. Hej. Inak bolo super, lebo ja sa tam, funguješ tam cez VPN-ky, hej, takže potom vieš... Ako vieš verejnosť proti násiliu? Tam má dosah jak hovado ešte od tých 90. rokov. A tam v Číne to funguje dobré a keď máš verejnosť proti násiliu, tak vlastne funguješ akože úplne normálne, čo sa týka toho internetu. Ako s tým, že všetky tie apky fungujú. Keď nie, tak úplne nefungujú. Ale to len preto, lebo ťa rozoznali ako Európana a akože tým pádom ťa majú tak trocha v piči. Ale keby si bol domáci a identifikujú ťa s VPN-kou, kríže stredného veku. No rozmýšľal som nad tými témami. Môj brat navrhol minulé takéto, sa mi celkom páčilo, že bohatstvo, lebo o tom nikto z nás nevie. Ale už máme to investovanie do krypta? To ste už mali? Zase. Povedal, že sa vrátiš s týmto. Tak keď hovorí o bohatstve, tak mi napadne okamžite krypto, alebo investície do zlata, ešte by som vedel. Áno, kobalt ide hore. Neviem, či bohatstvo nie je dobrá téma aj pre Ludvíka. Sa mi zdá, že on je dosť kompetentný. On je tiež bohatý. Tak ja sa tiež nehambím o tejto téme hovoriť. Ale potom vlastne také niečo, že ženy, taká troška kontroverzná. To je kontroverzná téma, no. Hlavne, ako vynecháš tie, s ktorými žiješ, alebo s ktorými si žil, alebo jak to je? Nie. Nie. Hráme pre nás troch. Ale no, toto je dobrá téma bez Ludvíka, lebo zase on o tom veľa vie. Áno, na rozdiel od nás to, hej. No. Ženy ako všeobecne? Ako živočíšny druh? Alebo potom domácnosť. Ježiš, to není druh. Nie? Ako on hovoril teraz... to je iný druh ako muž? Živočíšny? Naozaj? Ja, tak on hovoril tá domácnosť, či myslíš, že domáce ženy, alebo myslí divoké ženy? Divoké ženy? To sú aké? No neviem, keď sú domáce, ne? Však to sú asi také domestikované, potom sú také nedomestikované, ne? Že videl som také video, ako si išli zajazdiť na koňoch také dve ženy a sprevádzala ich taká čerieda divokých koní, že sa k ním pridali. Tak to si to predstavuješ, že... No však... Že vyjdeš si na prechádzku, si vidú dve ženy a pridajú sa k ním črieda divokých žien? No však, napríklad. Vieš, že proste si predstavíš, že nejaká taká tá... Amazonky. No však, no a to sú presne tie... To sú už, vidíš, jak sa to rozkvita? Všetky ale nie, Amazonky sú? To nebola nejaké mýtické postavy, iba vymyslené nejaké... Nie, však v Amazónii žijú nejaké ženy. Akože v pralese? V okolí? Ale aj v pralese? Ja ten príbeh poznám trochu inak. Ako ho poznáš? No ste bojovničky, nie? Alebo potom sú to zamestnankyne Amazonu. No. Amazonky. Amazonky. No a potom máš také tie ženy ako Popoluška, ne? Červená karkulka.
Vymyslené, myslíš? Ale černá karokulka bola skôr dievča, nie? Že aby sme si to nejak... Ja, že dievčatá No, akože kde začína žena, kde končí dievča? No, karkulka už není žena, to sme teraz vieme. Lebo Už není, ešte není. V našej legislatíve je to dané 18. rokom života. Okay. Nie? No, ale to vieš? No, ale vieš, že čo robí ženu? Tuším. Ale mne nehovorte, vieš, lebo ja mám deti, ja mám synov, vieš, to vy tu vychovávate. A nezačína byť žena ženou keď menštruuje? Vidíš, ale to je otázka počatia. Nie je žena ženou pri počatí, keď prosím rásť vo svojej matke? No, to nie je vždy také isté. No vieš, sú také rodové dysfórie. To si na mňa nemáš toto slova používať. Vieš, alebo používaj, neviem, čo povedal, to je asi dobre, nie? No a čo je dysfória rodová? No, že sa necítiš v tom svojom tele, vieš, ako v tom pohlaví správne. Okay. Že narodil si sa ako žena fyzicky a necítiš sa ako muž. Áno. Je to žena alebo muž? Áno. Je to to, jak sa cíti. Vidíš, takže vieme, že žena je o pocite. Ano. Žena to je pocit. Byť ženou je pocit. Hej. Vidíš, tak sme si to pekne akože zaramcovali. Dobre, tak tému. Čiže žena ako... Máme to. Môžeme ísť na ďalšiu. Nie je fakt, akože myslíš, že legislatíva upravuje to, že kedy to z dievčaťa stane žena? No legislatívne, keď sa bavíme, tak hej. A to je, že dospelosť, hej? Že keď sa volá žena, tak to znamená, že je dospelá. A že čo je podľa teba že rozdiel medzi ženou a dievčaťom? No, toto neviem, to sa snažím odhaliť. Fakticky. Fakticky, no Robo hovoril, tá možnosť ako keby plodiť ďalšie ženy. Ďalšie ženy. No tam sú tie rituály takých tých červených črievičiek, o čom vy neviete, dúfam. Rituál červených črievičiek? A to je čo, že skúšaš si črievičku, kým ti nesadne? Nie, to sa robí niekde v nejakej tej južnej časti Ameriky. Že vlastne, Amazonky to robia? Mexičanky, povedzme. Dobre. Vyberám si Mexičanky. Alebo mexickí otcovia. Hej, máte? Áno. Si skúšajú črievičky? To je nejaký taký drag queen. Práve v čase prvej menštruácie dostáva tá dcéra ako symbol, že sa stáva ženou. Črievičku? No, lodičky. Áno. Aha. A z nich vyrastie potom, nie? No tak áno, to je rituál, hovorím, symbolické. Chápeš, tedy vstupuje medzi ženy. A to je, že v Peru dostáva črievičky, tam akože, aby mohla v Andách chodiť dobre do kopca, lebo vieš, to je také... Ja som si vybral Mexiko, vieš, akože to sú tie ženy... To som nepočul. A čítali ste ženy, čo zbehajú s vlkmi? Nečítal som, že niečo behajú s vlkmi. O ženách, a to je dobré, že ste to nečítali. A čo robili? No tam však behali s vlkmi, nepočuješ? Behali s vlkmi, to je taká kniha, kde je napísané toto všetko. No a tam by sa dalo opraviť to, čo som ja hovoril. Lebo tam je tá pravda. A je tam aj ten pocit? To je veľa o pocitoch. Čiže napríklad, že dobre, že rozberme si to, že čo je ten ženský pocit. Lepšia téma. Hovorme, čo to znamená byť ženou. Nie, že ženy, ale čo to znamená byť ženou. Chceš to povedať? Neviem. To je úžasné. To si čakal? Áno. Nechcel som to povedať. No, asi je to fajn. Však akože väčšina populácie väčšinu populácie tvoria ženy, nie? Tak asi je na tom niečo dobré. Ale je to taká iba mierna väčšina. Mierna? No. To sa môže kedykoľvek preliasť. Nevideli Sex misiu? Nevidel. Čo je Sex misia? To je taký film. No film viem, ale kde hral ten Ježiš Štúr. Ešte raz mi povedz celé. Ježiš Štúr tam hral. Ježiš Štúr hral v Sex misii. A kto je Ježiš Štúr? Taký Ludvík, škoda, že to nie je Ludvík, že by ti to povedal, že to je taký poľský herec. Ježiš Štúr. Jako Ježiš či Ježiš? Ježiš Štúr. Dobre, ale prečo hovoríme v tom teraz o tom Jeržimu? Lebo to bolo také sci-fi, môže ešte zo 70 rokov. Jasné, pamätám si, nosil prvýkrát nahú ženu v telke. No, presne, a že tam žili len ženy. Že lebo tým, že oni mali tie vajíčky, takže dokázali sa replikovať už akože umelo a nepotrebovali mužov, tak vlastne mužov vlastne kinožili.
vykinožili. Vyignorovali. A potom, nepamätám si tento, lebo naozaj to bolo o tom, že sme tam videli prvýkrát prsia, ale končilo to tým, že pozri si to, Robo. Že v tej takej tej pôrodnej linke, odkiaľ vychádzali tie... Uvidím prvýkrát prsia aspoň. Tie dievčatka malé, tak akože sa objavil muž. Oh. No že to je raz, dva. Celé zle. No, ale je to tá mierna väčšina. Ty si hovoril teda, že asi je to fajn, že je to mierna väčšina. Keď je to také populárne, vieš? Že si tak vyberáš. Ale v Číne to tak nie je ináč. Neviem, že či si to všimol. To ja náhodou viem. Je tam viac To mužov? je moja znalosť. Tam je, Je tam viacej mužov. No, je tam akože nejaké, že v miliónoch je ten rozdiel. Že tam je akože veľká skupina mužov, ktorí vlastne nemajú šancu dosiahnuť na ženy. To sú takí malí. No. A v Mongolsku je to, myslím, tak, a to je dobré, lebo to si len myslím, že tam je takéto mnohomužstvo. Že tí muži zdieľajú jednu manželku. To je mnohomužstvo? No tak keď máš mnohoženstvo, tak som vymyslel výraz mnohomužstvo. Aha, ok, chápam, že mnohoženstvo je, keď máš mnoho žien a mnohomužstvo, keď máš mnoho mužov. Mm-hmm. A vedeli ste, že v slove náboženstvo je ženstvo? Čo? Mind blowing. Neverím. Dokáž. Nábo. A prečo tam je nábomužstvo? Báboženstvo. Bábo a ženstvo. Bábo. Keď si nachladnutý. Áno, lebo si Aké báboženstvo. v Roma Hilton pracuješ. Báboženstvo. Ja nepoznám ženu, ktorá by nebola spokojná s tým, že je žena. Takže asi je to fajn. Ale teraz si hovoril o tom pocite, že si niektoré myslia, že som muž. Sú také, čo sa dali akože preoperovať na muža? No nepoznám ich. Dobre. OK. To je v mojom okolí je to ako keby obľúbená, neviem, čo to je, činnosť. Byť ženou, pocit. Obľúbený pocit. Dobre, takže byť ženou je obľúbený pocit. To máme nejakú kvalitu teraz. Ale myslíš, že... ale je to trochu divné, ne? Čo? Byť ženou? Akože áno, ale hovorí sa, počul som, že tie ženy nemajú úplne najobľúbenejšie pocity, lebo že tvrdia, že byť mužom je lepšie dnes. Ako to je fakt. Ale podľa čoho, vieš, keď to posudzuješ iba podľa peňazí, úspechu, slávy, kariéry, tak áno, keď máš takéto prízemné ako keby hodnoty. A ešte pamätáš si, keď sme riešili menštruáciu, tak Dodo hovoril, že on by teda nechcel byť tou ženou. No, pri tom zostávam teda. Nech som konzistentný. Čiže je to taký obľúbený pocit, ale nikto z nás by to nechcel zažiť. A teraz som videl, že... Vy by ste chceli akože byť ženou? Na chvíľu. Byť ženu? Či čo? Byť ženou? Byť ženou. Ženou, lebo vidím tvoj zmetok v tvári. Nie. Ja som spokojný. Čiže ako muž v strednom veku, biely v Európe, si vlastne úplne spokojný. Hej, akože ja sa nesťažujem. Necítiš sa byť nejaký diskriminovaný? Zatiaľ nie, uvidíme ešte, akože ako to bude ďalej, ale... Ja som bol teraz v Ázii a tiež sa Číne? Číne. A tiež nemám pocit, že som diskriminovaný dokonca ani tam. A bol si najvyšší vo výťahu ako Meky Šbírka v Japonsku? No, Meky asi bol trochu menší odo mňa. Ale fakt, boli tam ľudia... Ešte raz ti zopakujem otázku. Poprosím ťa, čo to bolo? Niečo Meky? Bol si tiež najvyšší vo výťahu ako Meky Šbírka v Japonsku? Neviem, ak je vysoký Meky Šbírka, neviem ti odpovedať takéto kombinácie. Dobre, tak rozdielme to na dve časti. Dobre. Bol si najvyšší vo výťahu? Aj na chodníku. Ano? Aj v obchode, aj... A fotili si ťa ľudia a tak pozerali sa? Ženy si ťa obzerali? Aj pri jednej som fakt videl, že sa zlakla, keď som vyšiel z dverí smerom k nej, tak naozaj bolo vidno úlak. Tak som si hovoril, že OK, že to asi... Čo povedala? No, tak široko rozšírila zorničky a uskočila dozadu a potom si tak ako vydýchla. Nestihla nič vysloviť. Úplne, že... Takéto. A ako vieš, že to bola žena? Tak mám takú, neviem, o sebe také presvedčenie, že nejaký taký základný rozlišovací radar, také nejaké základné rozlišovanie. Tak ale je to ako, že si taký, že čucháš, že, nie, a to je, že to je nejaká... Ty poznáš také, že existuje také, že gaydar, že máš taký radar na gejov. Možno gaydar, to je on nejaký Arkadí gaydar. Tak možno Dodo má takýto, akože žendar.
No, a vy poznáte ženy? Alebo viete to rozlišiť? Vy poznáte ženy? No, lebo či mám jediný Ukážem ti tento na dar, že obrázku viem nejakú? rozoznať ženu a muža. Ešte by som vrátil k tomu žendáru. Akože žendári a žendárky. Neviem, asi mám takú nejakú špeciálnu schopnosť, že rozpoznám ženy od mužov. Ako, A na základe vonkajších To znakov. je taký dar, vlastne tam máš. Áno, ten To žendár. by si mohli zjeť do toho X-faktor. Vieš, Áno, tak. Slovensko hľadá... A to by bol Y-faktor, ne? No nie, lebo ženy sú XX. Aha, XX faktor. No, lebo Y je mužský chromozóm. Čiže on keď rozozná ženy, vieš, lebo môže nerozozná mužov. Ja, A podľa mňa vylúčovacou metodou. No však jedine, ale... Hej, toto nie je žena, toto bude muž. Je to jedna z možností. Alebo žena, ktorú som nespoznal, že je žena. Áno. A ty to vieš aj u iných živočíšnych druhov, alebo iba u ľudí to vieš rozoznať? Vieš čo, ja som to skúšal u ľudí, teda primárne. Že chobotnice nič. Je to ťažké asi. A chobotnica není obojpohlavná? Nie, Nie? nie. Tak to ty vidíš, že u chobotníc to nejde. Alebo? Ja som si myslel, že sú obojpohlavné. Čiže to u chobotníc to neviem. No dobre, tak akože dajme si, že ja neviem... Morského koníka, ne? Niečo ľahké. Niečo ľahké, že pes. Pes. No ani Ale náhodou. nechcel som dať, že kravu, lebo tam je to také akože troška toto. Čo? Metúca? Nie, jednoduché. Že rohy má byk? No a tá krava má také vemeno veľké, vieš? Ja aj viem, ktoré. Akože byk nemá vemeno? No nejde mi to u tých zvierat. Vemeno Počkaj. boží. Nadarmo. No. Neviem. A nemá asi vemeno. Možno, že ho má, neviem. Asi má niečo také, ako majú muži prsia, alebo čo to sú? Bík? Bradavky. Že myslím ten rozdiel, že medzi krávským vemenom a bíčím. Vemenom? Nevemeno. On má možno nevemeno. nevemeno. Nemá nevemeno? Tak je možno taký rozdiel ako medzi mužskými a ženskými prsiami. Dáva ti to logiku, Martin? Ne, on si to Vyzeráš tak predstavuje zaskočene. teraz. On si to predstavuje. To je Kde zložité. má bík tie bradavky? Ty si už videl býka z dola? Ja som bík. Ja, tak Takže áno. sa ukáž. Máte na zemi zrkadlo v kúpeľni? To som išiel po takom, vieš. Tak? To bolo kedysi na diskotéke. A tam si nebol holý. No však nebol. Aha, okay. Ale videl som bíka z dola. Na diskotéke. Ale pomohlo ti to teraz v tejto úlohe? V ktorej teraz? No to, že či by si vedel určiť rozdiel. Ale to bola otázka na teba, ne na mňa. Ozaj, čo v Číne na našu hymnu hovoria? Ja myslím, že tam veľa ľudí netuší, že existuje. A nie, že tam, ale tie malé čínčiatka zaspievali, nie? Hymnu pani Šimkovičovej, keď tam bola. To ste nevideli? Ja som to videl. Že preto sa pýtam, akože, ale vyzerá, že Ale ty, spievali ešte tú že ty starú. nič o tom nevieš. Že normálne si nechytil tú Čínu. Ja som Dobre. sa tam s pár ľudí rozprával, ktorí boli Číňania a teda ani jeden netušil, že existuje Slovensko. Ale to boli možno nejakí zlí Číňania. Ty tam neboli Že spolu. či to boli vôbec Číňania, vieš, lebo Ako oni ste tam... sa rozprávali? Anglicky? Áno, to vedeli? Tak to možno neboli Číňania. No však to. A to vieš roziznať, že kto je a kto nie je Číňan? Oni mi to povedali. Ja, tak potom... Kto by im neveril, že? Tým Číňanom. A teraz akože Číňankám sa páčia velosy? No ja myslím, že Európania veľmi, veľmi, veľmi. Áno. Lebo nie sú Číňania. A to stačí? Minimálne. No nejako tak zároveň asi sa im páči, však aj tie... Ale tie však baby oni by si vyzerajú mohli pekne. vyberať, lebo tak majú tam prebytok mužov, tak vieš, Áno. môžu ako vyberať. Ale tuto není až taký prebytok mužov v Európe, že to si No. povedal? To hej, ale toto sú takí s tými gulatými očami, tí sú lepší, vieš. Gulaté oči, a však oni majú tiež gulaté oči, ne? Čo majú iné? Oni Ihlan? majú možno ako, vieš, jak je tá rugby lopta, vieš, že my hráme s tou gulatou a na inom kontinente sa hrá s tou rugby loptou, tak oni majú také rugby oči. To tam, hej, to si myslím aj ja. Toto bude ono. Čiže nechcú tých s rugby Lebo však loptami. sú také akože úzke. Ale to vieš. je iba, že ten obal na to No, ale oko, to jak sa to volá. preto je ten obal taký. Viečko. Áno, to viečko je také, lebo vlastne ono zakrýva takú podlhovastú loptu. No. Pardon. Ne, to je taký elipsoid vlastne, vieš, ty. Gúľaž, to sa nehovorí, že gúľaž. Ja neviem, ja si myslím, že keby sme normálne vylúpli nejakému Číňanovi oko, tak je guľaté. Ja nie.
No ja si tiež to nemyslím. Ja myslím, že placaté. Že Placaté? Ploché. Ploché? Ako zem? Ako zem, rovnako. Ale vieš, s tou zemou som videl ináč také, že bola taká urobená taká pologula, vieš, a že bola vlastne akože na tej plochej bola časť zemegule a potom na tej pologuli bola časť zemegule a k tomu bolo napísané, že everybody happy. A v Indii boli ženy, nie? Keď sme boli. Ako vieš? No bola tam Pýtam sa, tvoja súčasná žena tam bola. No, že moja žena tam bola? To vieš asi, nie? No, máme to aj na fotke. Hej. Ale tam obsluhovali, výlučne robili všetky tieto práce muži. Áno? Akože čašnícke práce? No a všetky tie, akože aj ten rikša, vieš, čo sme mali tie závody rikšie. No tak, lebo oni sú silnejší, nie? Že vládzu ťahať tých obezných turistov amerických. Tento, čo ťahal mňa, obezného, tak mal asi 50 kg. No. A vyhral? Nevyhral, lebo my sme boli dvaja, vieš, ako my sme boli s Mírkou a on bol sám v rikši. Ja som vyhlásil ten pretek, vieš, lebo som tam bol sám. A on ho podľa mňa ešte podplatil, lebo vlastne akože tomu svojmu možno niečo ponúkol, lebo my sme mu zaplatili potom asi 70 centov na konci toho preteku, to stálo. On mu možno dal aj euro. Hej, ja som mu dal takúto finančnú ponuku. Áno. Ja som motivoval toho môjho, ktorý tiež nebol ženou. Nič, ale to je zaujímavý fakt. Sme zistili, že ženy sú slabšie ako muži. No akože hovorí sa to, neviem. Ale asi, že fyzicky nie. Áno, ale nie všetky zase. Však teraz sme to dali ako pravidlo a teraz si pokazil to pravidlo, nie? Tak ale každé pravidlo má nejakú výnimku, nie? Tak... A ktoré sú také silné ženy? Ja som videl napríklad také športy. Nie teraz fyzicky. Že videl som nejaké také videá zo rôznych športov. Aj z takých, že box. A tam sa tie ženy javili tak, že by som ich nerád stretol niekedy akože podvečer. Ale oni sú možno mimo ringu sú dobré. Neviem to posúdiť, lebo som ich zažil, teda videl som ich iba v tom ringu. A mal si niekedy takú silnejšiu ženu? Akože mal. Ako to myslíš? Vlastnil? Keď sa ešte dali kúpiť na trhu? Kúpil si nejako? Nie, to by som sa bál. Mal si niečo s takou silnejšou ženou? Akože myslíš, že by bola vo fyzickej prevahe voči mne? Nie, vo fyzickom kontakte. Že by bola silnejšia? Prepáč, jak by si spoznal, že je silnejšia? No ak by došlo k nejakému konfliktu, nie? Tak to myslíš, že by ma premohla. No. Prišlo a plami krk na zemi alebo niečo také? Nie, nemal. Dobre. A ty? Ja tiež nie. Čiže ty si vyberáš také slabé ženy, hej? Oni si vyberajú mňa. Ináč myslel som si, že to bude zaujímavejšia téma, ale s vami vlastne... No tak ale tak to nejak nakopni, však akože prepáč. Však ty si súčasť toho. Tak no však sa pýtam, ne? A že čo, akože s čím som mal, čo ako myslíš, ako také iné, tak je toto vlastne, akože to no sú tak čo... Lebo... A ty sa o sexe chceš baviť? Nie. To bol pekný výkop, ale moc tam ďaleko nešiel. Dobre. Není to dobrá téma. Nie, dobrá. Ale teraz povedz, prečo není podľa teba dobrá? Čo je ukazy? No vy? Chcel by si mať nejaké ženy radšej v tomto podcaste? No tak vyzerá to tak. No však, tak sa bavme o tom, však ja nemám problém baviť sa o ženách, len musíš dávať zaujímavé otázky. Sme nerozlíšili vlastne akože rozdiel medzi mužom a ženou. No poďme sa o tom baviť. Vieš, lebo sa tak akože hovorí, že vlastne, že keď nemáme také tie rodové role, áno. Vieš, že muž je ten akože silnejší, žena je tá slabšia a tak, lebo teraz ste dokázali, že vy iba slabšie. Tak vlastne, že aký je rozdiel medzi že čo robí ženu, že prečo je žena ženská a muž je mužský, že čo je vlastne to taký ten protipol. Ty chceš vlastne definovať, definíciu, že ako poznať ženu. Hej? No môžeš to skúsiť aj cez ten tvoj žendár. A akože ako spoznám, že je niekto ženou? A nie muž. A nie muž. No v prvom rade, že ten niekto má príťah sexuálny. No ale tak to...
Ako to myslíš? No si bol nejaký sklamaný, Martin, z tejto odpovede. Prečo? No lebo to ťa môže priťahovať akože sexuálne, akože čokoľvek a to ešte neznamená, že to je žena. A zároveň naopak? Lebo to je úplne taká logická slučka. A zároveň naopak, akože môže to byť žena a nepriťahovať ťa sexuálne. No. To sa mi nestalo. Ale to som práve chcel povedať. Stačí, že to je žena. Poď sem, si žena, poď sem. Normálne ty len vysvetľujem, jak poznám ženu a to je taký základný parameter. Ty jak poznáš ženu? Že je niekto ženou? No, dlhé vlasy. Aha. No presne, to sú to vlastne také tie znaky, ktoré vlastne akože sú také kultúrne. Kultúrne dané. Lebo... Čiže to je taký ten, čo... Jak Mel Gibson ho hral? Myslíš, že Ježiš? Ne, tam mal takú modrú tvár, mal sukňu a dlhé vlasy. Áno, viem to. A maloval si tvár, ne? A viedol tých hírov. Čiže bol pomalovaný, mal dlhé vlasy a sukňu. Škóti to bol? Hej, a bol to žena? Nie. Vieš, vy ste povedali sukňu a dlhé vlasy. Ja som pridal ešte aj malovanie k tomu a nebol to žena. A on ťa priťahoval sexuálne? No nie! Nie, lebo však bol muž. To je totiž 100%. No dobre, tak ale že čo je to, čo ťa priťahuje? Lebo dobre, akože keby si videl holú, tak chápem, ale že vidíš oblečenú. A však to je radar, to proste len pípa. No, ale počkaj, nie sú to... To sú podľa mňa tie one, nie? Ten feromóny. Čo sú to tie... Feromóny. Nie ten Maďar. Feromóny. Mi povedal. Ale nie, že to je chémia celé, že ty vlastne vnímaš nejaké chemické tieto... No ale že to sa tu stále bavíme o nejaké akože príťažlivosti. To je chemický radar. Ale ja teda zďaleka, no však dobre, ale že ja, teda však tiež som muž, ale že zďaleka ma nepriťahujú všetky ženy ako teba. Ale ja nie som tak sofistikovaný ako ty. Ja som taký, že basic. Však to som úplne teraz akože prekvapený, že s kým som tu mal dočinenia toľké roky. Áno, som sa bál chvíľu, že povieš slovo česť. Nie, vieš, ja tak spestrujem ten tvoj život, vieš, takouto akože prízemnou proste faktickosťou. Také zvieratko vlastne. Od narodenia. Že teba treba tak akože iba hladkať, krmiť a potom vyvenčiť. Hej, a žena. Ináč na to, že ako ťa priťahujú proste všetky ženy, tak máš málo detí. No aj málo žen. Áno, že ty nepriťahuješ ich. Vieš, tak to je ten osud potom už taký, že ty žendar máš, ale oni nemajú ten muždar a možno v tebe nepoznajú muža. A možno majú práve, že. A vtedy idú za tebou. Ty sa sťažuješ teraz na kvantitu tých žien? Ako, si hovoril, že ich tak že málo. No nie, on hovoril, že teda má málo detí. Ja som pridal, že aj žien, lebo naozaj... No, že áno, čiže sa sťažuje. Lebo som nebol fyzicky s stovkami, možno aj s desiatkami žien, že ja som mal naozaj, že pomerne málo kontaktu intimného s malým množstvom žien, keď hovoríme o tom. Ale opakovane. Opakovane. A zatiaľ sme o tom nehovorili. Keď sme takto explicitní... No však ale hovoríme, že tak poď, keby si koľko, na prstoch jednej ruky by sa to dalo zrátať? Ja to nebudem počítať na prstoch tvojich rúk. Áno, ja súhlasím s tým, použi svoje. Tie mužské ruky. No, tu by som ja akože tu opustil túto počítanie. Nie, tak dobre, poďme ešte. Opustíme počítanie a spýtam sa ťa teraz vlastne, že čo je, akože poďme ten žendár trocha rozklúčovať. Mne sa veľmi páčia podcasty, kde som ja hlavný dopytovaný. Inak, vieš čo, ty si často hlavná téma nášho podcastu, aj keď tu nie si. Lebo tu nie je Ludvík teraz? Nie, však minule sme hovorili o tom, aký si krásny, keď si holý. To si nepočul? My ťa merali na stupnici oklamčákov a keď sa oblečieš, tak 3 oklamčáky idú dole. Musím si to pustiť. To som nepočul. Áno, ja som ešte k tomu spravil aj špeciálne storičko. Hej, videl som nejakého oklamčáka. Za tým si bol ty holý. Jak som bol v tom inom časovom pásme, tak mi to úplne nechytalo. No. Ty si ich moc nepozdielal, inak tie storičko, to sa ti nepáčilo asi, čo? Nie, ja to neviem. Boomer má podcast. Jak sa zdieľa storičko? No tak poďme to rozobrať ešte tie ženy ako keby tak úplne od počiatku, že jak to vzniklo?
No to ty si chcel, že rebro hovoriť, Mne sa ale podľa mňa to není pravda. A mne sa páči tá teória, že z rebra vznikla, nie? Z mužského. No tak, lebo ty si šovinista, čo číta Bibliu. Ja som šovinista, čo? Nie, ale tak hovoria to, že tak stvoril Boh ženu a potom ona zjedla to jablko, nie? Nie, naopak. Ale, počkaj, nie takto. No, ale lebo ja neviem, jak vznikla žena u Indiánov. Jak vznikla žena u Indiánov? No to som sa práve povedal, že to bude asi nejaká metafora. Áno. Ale Dodo na to není, to sa môžeme iba sa dvaja porozprávať, lebo akože na tieto sofistikované veci... To sa vôbec nechytám. Ale myslíte, to je metafora. Čo to znamená, že z rebra? Prečo z rebra? No to neviem. Ja som tak, že tú metaforu... Ale počul si o tom, nie? Počul som o tom, áno. To dáme, poďme do toho. No, ja verím, že toto dáme. Čiže je muž, ktorého uplácali z hliny. Áno, on bol je taký úplatný. Potom prídeš v jeden moment, keď spí, vyťahneš mu rebro. Ale fakt to sa stalo? Zaživa? No, on spal. Ale žil, keď spal, nie? Áno, žil, keď spal. No. Čiže zaživa. Spal a potom vlastne začalo, a ja vôbec neviem, či potom to vymačil. A čo, akože ale prečo bolo tomu to rebro ako keby potrebné, neviem. No, ale teraz sa predstav túto vec, že máš to rebro a tá žena k nemu dorastie? Že jak to vlastne vznikne potom z toho rebra tá žena? Toto neviem, ale toto som ani neviem. Že, ale však to urobil Bôh. No však dobre. Potom vlastne on to nečak. A ako urobil muža? No však z hliny, ne? A teraz zobral to rebro a to doplácal tam. Z hliny tiež. Normálne, jak na VŠVU, vieš, keď robíš z hliny, tak si dáš do stredu taký roxor, aby sa nerozpadlo. Tak na to bolo to rebro? Na to bolo to rebro, no. A nemohlo to dorásť? Ako tom vyťahol, že by dorastla žena k tomu druhé rebro, mohlo čokoľvek, lebo on je všemohúci a mohol urobiť, že čo chcel. No dobre, ale prečo potreboval to rebro od toho muža? Však som ti to povedal, že roxor. Ale však mohol vyrobiť si druhého pandrláka a to by bola žena. Asi, aby nám naznačil, že sme nejak prepojení. Tak vidíš, tak to je jeden z významov. Ale tomu mužovi, ktorému zobral to rebro, tak to rebro chýbalo potom? Ale iba tomu jednému. A to sa dá bez rebra žiť. No. To aj ako keď ti obličku zoberú. A to nebol ten Marilyn Manson, nie? Sa o ňom hovorilo, že si vybral nejaké rebro, aby si mohol sám robiť nejaký tento... Dve? Lebo to by si musel tak z jednej strany. Vidíš, a tu je otázka, prečo zobrali iba jedno? Asi lebo to stačilo, bol šikovný sochár. Aha. A dve rebra sú na dve ženy? No, jedno stačilo na jednu, tak asi áno, nie? Však veď. Dobre, čiže máme to. A aby sme boli prepojení, to je veľmi pekná myšlienka. Tak vážení poslucháči. Ja tam vidím trošku takú mužskú dominanciu v tom. Je to tam, no. Ale nie je. Nie? To len kvôli tomu, že akože jeden bol prvý a druhý bol druhý, hej? Teda druhá bola druhá. Ale ako Robert minule hovoril, keď sme sa bavili o tom vesmíre, že neexistuje čas. No, príčina, následok a to poradie tých vecí. Ale ona potom bola aj ako keby, že obviňovaná z toho, že zhrešila, nie? No, lebo tam už ideme k tomu Dodovi. No. Vieš, že ona bola holá. A ten muž, ten Adam, on ani nemusel mať ten žendar, sa pozeral na ňu a bol z neho Dodo. Ne, tam bola je ešte ten had. Ne, s tým jablkom. Ale to je zase obraz. Nechcem ti to vysvetľovať, že to je metafora. Čiže ty myslíš, že to bolo... preskočme. A na čo je metafora had pri žene? Na ten hriech? Vieš, akože na to, čo je to Ludvíkové obľúbené slovo? Čo je obľúbené slovo? Úzus? Úzus a potom consent, samozrejme, a potom kopulácia. Áno, kopulácia, no. Aj. Ale to není o tom, to bol strom poznania, vieš, ako robíme to troška sofistikovania. Čiže žena bola tá, ktorá chcela poznať viac. Áno. No, lebo sú čo myslíš, akože v sexe? Prosím? Ako v sexe chcela poznať viac? Áno, že preto tí kresťania sú takí upetí stále vlastne, čo sa týka tej sexuality, lebo to oni odtedy majú. Že čo? Že nemôže sa jablko chytať? Ako od Biblie? No, vidím, že aj tebe robí tento metaforický jazyk problém, tak by sme to mohli preskočiť. No, lebo keď sme pri tom ovoci, tak toto máš... S vami to nedám, toto. Jak to? Jak to? Ešte on povedal jablko. Nájdi si nových kamarátov. To bola úplná poézia. Nepovedal žaluď, povedal jablko. To nemôže zachytať žaluď. To si veľmi rýchlo skočil.
OK. Ako to myslíš, že žalúde jablko? Že... No ty si hovoríš, že sa nemôže chytať jablko, čo je krásne, sofistikovaný obraz toho, že sa nemôže chytať žalúď. Skúsime emotikony, vieš? Dobre. Ty si asi myslel ten baklažán a baklažán a broskinka. Ja som myslel skôr raketu, ale dobre. Alebo vystrelujúce šampanské? Emotikon? Emotikon. Pozerám ešte ďalej tú sadu emotikonov. No. Ako ju máš zoradenú podľa abecedy? Podľa najpoužívanejších. Pre poslucháčov treba povedať, že si to pozerá v hlave. Nepozerá na nejaký displej. Však je zakázané, nemôžem. No však ale že scrolluješ si tie emotikony v hlave. Áno, podľa najpoužívanejších. Vieš, pozerám baklažán, raketa, kvapky vody, ústa a tak to ide ďalej. Toto máš tie najpoužívanejšie? Tak nech si bol dlho v tej Číne, hej? No tak on nevie tie čínske slova, tak sa vyjadroval obrázkami, vieš? Hej. Urobil také obrázkové písmo. Sú také spoločnosti, kde sú dominantné ženy, nie? Že je to nejaký matriarchát. Málo. Ale nie je to tak, že u nás doma, keď sa... Myslíš, vaša spoločnosť u vás doma? U nás doma, keď sa zdobil stromček, tak moja snúbenica povedala, že ona ako matriarcha umiestni tú hviezdu na vrch toho stromčeka. A ty čo na to? No, to si je povedal len cez moju mŕtvolu. Nie, tak ale keď ja nie som matriarcha. No ale mohol si byť patriarcha. No. Že čo ti hrozilo? Vieš, že prečo si sa nemohol vzbúriť? Vieš, akože tomuto útlaku? Ale ja som to nepocitoval ako útlak. Že zbíla byťa? Nie, ale... ty už to máš také zažité. Neho priťahujú silné ženy, to hovoril. Neho priťahujú silné ženy. Nepriťahujú, že žiadnu nestretol. Ale ne svalmi, ale osobnosťou. Chápeš? Ním nevie odporovať. Toho priťahuje. Nie, lebo ja som akože téma, že zdobenie vianočného stromčeka mi nepripadá ako mužská téma, ktoré by som mal ako keby, že sa venovať. A čo ti príde mužská téma? Že ty si pri tom dvíhal činky a pil pivo? Ne, však čo mu povie Mikina, to je mužská téma. Toto je tvoja téma. Musím sa opýtať doma, že čo vlastne je tá mužská téma, o ktorej sa môžem baviť. No, ste dávali tú hviezdu na vrch stromčeka ako patriarchovia? Ale ja som to dával ale nie ako patriarcha. Ako najvyšší? Ale ako najvyšší, no. Najvyšší patriarcha. Ty si pripadáš, Martin, taký dominantnejší v tom vzťahu, keďže je tam iba slabá žena spolu s tebou? Ako v čom? Ako v čom si pripadáš dominantnejší? Sú veci, v ktorých si pripadám dominantnejší a potom sú také, ktoré akože nie sú. Vieš, taký akože vtip, že o tom, aký máme vzťah akože k geopolitike, tak vieš, alebo k filozofii, tak o tom rozhodujem ja. A že o tom, kam pôjdeme na dovolenku a kde budú študovať deti a tak o tom rozhoduje moja manželka. Áno, to myslím, že Verich hovoril, že on rozhoduje o tých zásadných veciach. Áno. Tak toto máme aj my. A o tých maličkostiach. Takto Verichovsky. Áno. Aký je váš vzťah teraz k pádu režimu Bašíra Asada v Sýrii? Mňa sa pýtaš, hej? Že... No teba teraz, lebo to je zásadná vec. Musím si opýtať. Nemôže používať mobil. Je to takto, že za našu rodinu môžem povedať, že je to také rozporuplné. Áno? To ešte neviete? Nie, že nevieme, ale že celá tá situácia je veľmi neprehľadná. A že je tam taká nádej na to, že by sa to mohlo zlepšiť, ale zároveň aj nie. Ja som sa stratil, ale to nevadí. Ja sa potom chytím. Keď bude zase o sexe. A to si chcel robiť o geopolitike. Ne, keď bude o sexe, ja sa zase chytím, uvidíš. Čo sa chytíš, keď budeme hovoriť o sexe? No to ešte neviem, lebo o ňom nehovoríte. Hovoríte o geopolitike. Tak povedzme si niečo o sexe. So ženami. So ženami? Ja aj no. To sme teda vykopli veľmi rýchlo. Dobre, čo bude? Veľmi rýchlo, 50 minút máme za sebou. No. Akože preferuješ? Ženy? Áno. V sexe. V sexe. Ale že ty ich akože aj uprednostňuješ pred sebou? Ako to myslíš? No, že má častejšie sex so ženou ako sám so sebou? Nie, že keď si v posteli so ženou, takže či sa venuješ viacej jej, alebo akože sebe. Hej, mňa to baví. Ktoré? Veľmi viacej. Ktoré z tých dvoch? To je výborná otázka. Toto alebo toto? Je to hej, mňa to baví. A tak to je jasné, nie? To čo som myslel. Nie to úplne mňa baví zaoberať sa tou ženou. No, to ma baví. Percentuálne?
percentuálne by som povedal asi tá... Paretovou pravidlo by si dal, že 80 na 20? Potom je tam aj tá žena, aj tú ženu je tam aj tá žena? Gaussová ja len krivka. hovorím, že to je to percento, akože z mojej strany to percento by som dal tak 70 na 30. Že mňa to proste baví zaoberať sa partnerkou. Áno. A ju to tiež baví? No, podľa tiež 70 na 30. No, mňa baví, keď to ženu baví. Aspoň tak to mám ja teda. No, neviem ako vy. Ale vieš čo, akože najväčšia smola by bola, keby si stretol nejakú ženu, ktorá by to mala nastavené rovnako ako ty. To znamená teda nerozumiem. Že by ju bavilo ako keby, že venovať sa viac tomu druhému, v tomto prípade tebe. Ale že ako to je úplne v poriadku. Aby ste boli, akože by ste si nerozumeli. Ale to sa dá stretnúť takto úplne v pohode, jasné. Vieš, môže tu ženu a potom je to na 50 na 50, nie? Sa vám to vynuluje, teda vyrovná. No tak áno, ale to hovoríš, čo baví toho jedného a čo baví toho druhého, keď je to 70 na 30 v obidvoch prípadoch a 30 na 70, tak vo výsledku je to 50 na 50. Áno, to som práve povedal. No však a ja som to len zhrnul matematicky. Ja som to definoval matematicky. Ja som akože... Si sa stratil, Martin? Nestratil, akože odpojil som sa pri tých číslach. Akože... No tak je to na teba moc. Však akože ty nevieš do čísiel pretaviť sexuálne zážitky? Moc, akože to nevnímam cez čísla. Skôr cez písmena? Vieš, to vnímal cez písmena, ako sa volal ten Novotný, ktorý zakladal televíziu Joj a keď vysvetľoval jej názov, že prečo sa tak volá, tak povedal, že lebo Slovenky pri orgazme kričia, že Joj. Ale to bol Železný. No ten. Si to spojil s tom, že Novotný. Áno. Ja som sa tak za ňou vtedy cítil trápne, keď to povedal. Lebo ty máš skúsenosť s českými ženami, čo my nemáme. To je nejaká špecializácia alebo dar? Žendar. Nie, oni čo kričia, že Nova? Alebo CNN Prima? Asi nie som tak dobrý v definovaní toho zvuku, ako je Pol Železný. To asi nemám úplne túto schopnosť. Ja mám takú... To bude v tých 30%, čo sa im nevenuješ. No, ja skôr myslím, že je taká séria rôznych akože, zvukov. No lebo, že nevie povedať, že ktoré konkrétne. No ale aspoň mohol povedať, že či v tom je nejaký rozdiel. Vieš, ju hele. Ju hele, no. Ju hele. No, hele. No, možno to hele. A to hovorí, keď je to nejaká Helena, ne? Alebo ju Helena. Vondračková. No, ju hele to úplne perfektne definuje, to áno. No. Vondračková ma raz prenasledovala. Som išiel vo vlaku do... Nie, v skutočnosti. Som išiel vlakom do Prahy kvôli nejakej práci. Vieš, mám sa pýtať, či staršie alebo mladšie, alebo to necháme tak? Staršie. A možno za tebou vyšli tie džíny, ne? Keď to bola tá mladšia. Keď džíny. No má takú pesničku, že za tebou ty džíny jdou. Nepoznáš? Jen za tebou ty džíny jdou. Ať dělám, co dělám, tak k tobě mě to táhne blíž. A ona si akože, že bolo akože taký, vieš, ten vozeň prvej triedy, kde sú takí iný si ty nezažil, ne? otvorené a vieš, a bolo tam relatívne dosť veľa voľného miesta a sadla si oproti mne. A vravím si, vieš, ja som taký, že Ježišmária, toto som potreboval. Tak som sa postavil a išiel som do toho, jak sa to volá. Nie, reštauračného vozňa. A tam bol jediný taký akože voľný stolík a za chvíľu dokvitla za mnou. A sadla si k tomu istému stolíku? Tam, no. A čo povedala? Nič. Ako ja som potom akože Jak sa volá Sladká mámení? Čo? Tá slovenská herečka. Ja aj to nespievala Vondračková? Spievala, ale hrala to Studenková. Hrala to Studenková a spievala Vondračková? Okay. A toto vystrihneme, ale ja vám to poviem. No. A minulý rok som bol v takých kúpeloch českých a nebolo to moc veľké to ubytovacie priestory tam a v noci ma zobudil akože hlasné ženské zvuky, naozaj hlasné ženské zvuky. A hovorím si, niekomu je príjemne, je to fajn a tak ďalej. Zapnem si mobil, nech si to nahrám. Môžem vám to pustiť. Ale a naozaj to bolo také, že susedná izba. A hovorím si, susedná izba. No a potom ráno som išiel na nejaký a z tej susednej izby vyšla práve Studenková. Tak som si hovoril... Ale s kým? To je dôležité, lebo to, že Studenková má sex, nikoho nezaujíma, ale že s kým má? Takže nikoho. No mňa ne. Kúpele si hovoril? Tak to bola taká, vieš, taká tá kúpeľná
Láska. Vieš? Áno, kúpeľný manžel. Myslíš gigolo ako kúpený manžel? Nie kúpený. Že toto je asi to tajomstvo jej dlhovekosti. Je to možné, A pekne vzdychala? Akože velice nahlas to, hej. Že, vieš, lebo ona tým, že je herečka, takže či to malo ako keby nejaký... Nepýtam sa, či to bolo joj, ale že... Vieš čo, ten školný hlas som v tom nepoznal úplne. Nebola to taká tá Stanislavského metóda? Ako mohla byť, že je príprava na nejakú rolu, to teoreticky byť mohla. No a ktorú časť vypípame z tohto? Lebo vystrihovať to nebudeme samozrejme. Podľa mňa žiadno. No ja neviem, či chceme rozprávať v našom podcaste, že Studenková bola s niekým v kúpele. Áno, však je to možno to konečne získané ako poslucháč. My sme sa bavili o Mieškovej prietrži pána Cobora. A je to vonku. A nikto nič. Kríže stredného veku.